A ako sa tieto čo na prípravu týchto honelníckých kotliet potrebujeme? Nič, len zarastieho honelníka. Takže čo na prípravu týchto honelníckych kotliet potrebujeme? Nič, len zarasteného honelníka. Ne, ja len toto... Len toto. Dobre. Len to posledné. No. To posledné. Áno, len to posledné. Tak ešte raz. Takže, čo na prípravu týchto honelníckych kotliet potrebujeme? Nič, len zarasteného honelníka. Takže, čo na prípravu honelníckych kotliet potrebujeme? Nič, len zarasteného honelníka. Takže, čo na prípravu týchto honelníckych kotliet potrebujeme? Nič, len zarasteného honelníka.